No, dámy a páni, už sme asi 20 metrov od vrcholového kríža. Pozrite sa, jak sa tu vyčasuje. Toto je nádhera. Tam je tá anténa vzadu. Mraky sa tu ako tak potrhali. Slnko sa prediera. A pozrieme sa na túto stranu, toto je pecka. To stromy, to je fantázia. Fantastikus, jak by niekto povedal. Ako podiu tu ani nikto není. Sme tu sami. $754. Paráda. Chvíľu to počkám, možno sa vyčasí. Keby sa vyčasilo, natočím ešte jedno video.